No nemôžem tak na jeden šup, počkajte, tak to... A nechceli ste povedať Emil? Nie. No, trápia nás nejaké tie vankúšiky na bruchu, Veľká noc k tomu asi možno aj prispeje niektorým, ktorí radi papkajú. No a s Ladislavom to o tom si povieme ako trénerom, ako možno predchádzať tým tukovým vankúšikom, ako ich nejak tak potlačiť. Pozrite sa, Lacko má pred 60-kou, žiadny tukový vankúšik ho na bruchu netrápi. Brucho môžem ukázať, to treba. Takže dobré ránko ešte raz. Áno, dobré ráno všetkým. Že povedzme si, prečo sú vlastne ale vypracované brušné svaly zo zdravotného hľadiska dôležité pre nás? No, je to jasná vec, no spolu pomáhajú s chrbticou držať stabilitu organizmu a je to veľmi dôležité, napríklad aj keď máte pevné brušné svalstvo, tak napríklad je rozdiel, že v podstate pri kontaktných športoch drží spolu s chrbticou stabilitu, napríklad bočné brušné svalstvo pomáha tiež tou lumbosakrálnou časťou drekovou krížovou pri prudkých pohyboch. A samozrejme, že keď človek má to brucho mäkké, tak to by lekári širšie rozvedli, ale tam hrozí veľmi veľa galív zdravotných. Myslím si, že je to aj z estetického hľadiska veľký defekt. No ja som si práve tak hovoril, že u nás, bohužiaľ, treba to na rovinu povedať, že tá situácia nie je príliš vážna, lebo podľa nejakých údajov, čo sa mi dostalo, okolo 65% mužov dospelých a okolo 61% žien má problémy s nadvahou. Napríklad je to obrovský rozdiel proti takému Švédsku, kde okolo 5,3% mužov a nejak 9,9% žien má len nadvahu. Tak keby sme teda chceli mať to brucho vypracované takej bežnej norme, nie ako nejakí profesionáli. Ako to vy napríklad robíte, že sa udržujete stále vo forme a žiadny teda tukový vankúšik na tom bruchu nie je? Tak treba jednoznačne povedať, že brucho môže človek precvičať v podstate každý deň, a to z troch dôvodov. Poprvé, brušné svalstvo nenasadá na kostru. Po druhé, nemá tendenciu skracovať sa ani naberať mimoriadne objemy. A po tretie, má veľkú plnú plochu. A po štvrté by sme si mali občas aj takéto niečo dať, nie? Aby sme boli nútení cvičiť. No tak ja som vždy hovoril, tak je rozdiel napríklad, keď človek predsa má tú štílosť, lebo v podstate je zaujímavé podľa nejakých tých výskumov, keď je človek nahý, tak muž sa žene pozerá väčšinou do očí a žena sa pozerá do oblasti brucha. Myslíte? Áno, ja som ale ja sa vám pozerám do očí. To teraz, lebo nie som nahý. Ale treba jasne povedať, že napríklad je rozdiel, keď človek je štíhly, lebo pod bruchom má žena to, čo muža zaujíma, teda väčšinu mužov a naopak. No, samozrejme, niektorí si na to nedovidia, hej? Nedovidia. Dobre, poďme si teraz ukázať, Lacko, aké cviky pre všetkých, aby to každý zvládol, možno zo pár nejakých, potom si ukážeme v ďalšom stupe ešte niečo. Brucho sa dá precvičať všade. Samozrejme, v tých fitness centrách alebo v posilňovniach tam je veľa toho športového náradia načinia, že tam sa tá možnosť toho športovania podstatne zvýšuje. Ale dá sa aj doma robiť, ak stačí napísať si treba niekoľkokrát číslice s vystretými nohami, povedzme do 15-20 a budete mať problém sa posadiť tam, kde aj král chodí pešo, lebo bude jeho svalová horúčka veľmi veľká. Predpokladám, že vy cvičíte asi každý deň. Ukážme si možno, ako začínate deň, čo sa týka brušných svalov. No tak brušných svalov. Počkajte, otočte sa takto ku kameru. Najprv sa samozrejme trošku rozhýbem, trošku sa rozcvičím, aby som trochu to svalstvo prekryl a dám si samozrejme... Aké brúšaky si dáte? No ja si dávam tieto s vystretými nohami, píšem si číslice, poďme do tých 15-20, potom môžem robiť aj nejaké tie sklápačky a takýto záber úplne doma, tak 15-20 do tých 30 minút stačí, lebo ozaj je to dobrý záber. No a myslím si, že zvracia sa to tým, že skrátka ten organizmus drží, to svalstvo je pevné a ozaj človek sa úplne ináč cíti. No ja si myslím, že keď tam niekto tlačí taký kotlík pred sebou, tak to je ako keby auto, keď je plne naložené, ledva dýcha do kopca a človek takisto s takým brúškom. Samozrejme, že je aj ťažšia tá ohybnosť. Viac si povieme v ďalšom vstupe. Áno, teraz si zaposilujeme trošku aj duchovná, nie len tela, pretože skutočne Veľká noc tá nebola len o hodovaní. Práve naopak.